Ahoj YouTube. Dnes vám ukážem, ako pracovať s hyperkamerou 2. Takže, teraz otvoríte si hyperkameru. Prvá možnosť, ktorú máte, je Screen Area. Prvá možnosť, ktorú máte tu, tak si vybrať veľkosť kamerovania plochy. Týmto tu nakliknutím si môžete nastaviť, akú veľkosť chcete. Keď kliknete na túto časť, tak sa vám to zobrazí na celú plochu. Tak vám bude kamerovať celú pracovnú plochu. Hotkeys. Takže v tomto si nastavíte, ako klávesu budete používať hyperkameru. Takže Start, Stop. To znamená, že bude vám vstupovať a štartovať kameru. Môžete si to aj zmeniť, napríklad tu máte F2, tak sa to zmení na hociakú inú klávesu. Pause and Resume. Takže toto na klávesou si môžete stopnúť a znovu spustiť kamerovanie. Takže je to F3, tiež si to môžete hocikedy zmeniť. Single Frame Shoot, takže Pause Mode. Takže to znamená, že si môžete spraviť screenshot alebo obrázok iba v pauznutom móde, takže zastavenom móde pomocou F3. V tomto na paneli si môžete nastaviť, alebo týmto na panelom sa nastavuje posúvanie tohto tejto sledovacej plochy za myšou. Takže dá sa to nastaviť na Shift, Ctrl, Alt alebo všetkým naraz. To znamená, že keď kliknete na tú klávesu, tak sa vám začne posúvať kurzor táto plocha. Týmto sa nastaví posúvanie myši bez toho, aby ste to držali. Takže vy na to iba kliknete. Toto tu sa vám začiarkne a nemusíte nič držať. Zrušíte to takisto. AVI file. Takže do AVI file sa zadeľuje to, že kde si uložíte vaše video. Browse for file name. Takže kde uložíte to video, na to nakliknete, vyberiete si, kde to chcete uložiť. Sound. Tu sa nastavuje, či bude natáčať zvuk a potom v akej veľkosti alebo v akej kvalite. Other options. Tu si nastavujete, keď kamerujete, tak kliknutím na ľavo na myši by sa malo zobraziť na červeno a práve na modro. Dá sa to aj meniť iné farby. Tu sa nastavuje hlasitosť kliknutia myši. Ja to nepoužívam. A posledná licencia. Tak tu sa zapisujú rôzne kódy, licencie a tak ďalej. A posledné je tento dolný panel. Tu sa tiež nastavuje, ako budete tu je panel, ktorým zastavíte video, pozastavíte video, spustíte a tak ďalej. Tak, to je asi všetko z tutoriálu po slovensky, aby ste tomu chápali Slováci. Dobre, tak to je všetko. Ďakujem za pozornosť.